Vráťme sa k oslavám narodenín nášho mesta. Do bohatého programu sa zapojili aj tí skôr narodení z klubu dôchodcov, ktorý v tomto roku oslavuje 40. výročie svojho založenia. Počas Dní mesta Rožňava sa v utorok 1. februára v klube dôchodcov uskutočnila výstavka ručných prác tunajších seniorov. Na úvod návštevníkov privítal klubový spevokol piesňami v rôznych jazykoch, s ktorými vyčarili úsmev na tvári všetkým prítomným. Sme radi, že aspoň v takomto množstve sme vedeli vám pripraviť tie jednotlivé exponáty, ktorým ako vieme reprezentovať šikovnosť rúk našich žien. Dneska prakticky len málo kto na jednej ruke sa dá počítať, kto sa s tým zapodieva. Profesionálni čipkári sú už veľmi málo. Ja som z Liptova, z Važca a tam je to normálne, že každá mladúcha dostane do vena krosna. To je ako veno. A ja mám o to viac, ja mám v tom záľubu. Približne od toho 51. roku 1951 ja to robím. Mám v tom zaľúbenie, teším sa, robím to. Ja od roka do roka mám krosna v mojej kuchyni, kde ja to stále robím. Viceprimátor mesta Rožňava pán Pavol Burdiga spolu s podpredsedom klubu dôchodcov pánom Šabom slávnostným prestrihnutím pásky oficiálne výstavu otvorili. Okrem ručných prác mohli záujemcovia vidieť aj staré dokumenty zachytávajúce históriu klubu. Čo sa týka tých dokumentácií, to sú viacej menej príbuzných, ako dávno už ako sú medzi nami, ale dokumentácia ostalo a najmä toto je, že v jakom prevedení je to. Skutočne tie staré veci nás obnovia určitý ako rozhľad v tom, že ako niekedy to bolo. Jednou z udalostí, ktorá sa konala počas Dní mesta, bolo tiež čítanie známych osobností regiónu z kníh, ktorým najviac utkveli v pamäti z detstva. Akcia Na túto knihu nikdy nezabudnem, organizovaná v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského, umožnila známym dospelákom vrátiť sa do detstva a zaspomínať si na svoju najobľúbenejšiu knihu. Deti si mohli vypočuť úryvky z kníh, ktoré si pre nich vybrali Štefan Gerža z odboru školstva, vzdelávania, kultúry a športu, Eva Petruchová, vedúca referátu regionálneho rozvoja Mestského úradu, Gabriel Róžaj, vychovávateľ v domove sociálnych služieb Amália, Eva Klenovská, riaditeľka základnej umeleckej školy, Ivan Bronďoš, riaditeľ policajného zboru v Rožňave a viceprimátor Pavol Burdiga. Bola to knižka Alfred Hitchcock a Traja pátrači, to je moja asi najobľúbenejšia knižka z detstva, ktorú aj vám sa priznám, celú som prečítal. Čítať som samozrejme začal vtedy, keď som sa to naučil. A bolo to v prvej triede a chcem pozdraviť pani Tomkovú, ktorá ma naučila aj tie prvé písmena. A asi 8 rokov som mal, keď som začal čítať prvé knižky. Nie som ten najväčší čitateľ, ale tie povinné veci som asi prečítal. Ja som si pripravil nové modlitbičky od Milana Rufusa. A venujete sa aj vy sám nejakej tvorbe literárnej? No, teraz už menej, ale niekedy som písal tiež. V súčasnosti skôr tak pred spaním, aby človek prišiel na iné myšlienky, odreagoval sa a v kľude zaspal. V súčasnej dobe plnej počítačov, internetu a televízie sa knihy pomaly vytrácajú z nášho života. Ponúkajú však jedinečnú možnosť sa k ním kedykoľvek vrátiť. Venujem sa tomu len tak pomimo, keď mi to príde do ruky, aj k tomu sa musím priznať. Viete, aká je doba, ide skôr ten televízor a hlavne ten počítač, internet, takže trošku je to na škodu veci, že tam nachádzame asi najviac tých potrieb, ktoré potrebujeme a nie v knižnici, aspoň z toho môjho hľadiska. Aká literatúra vás v súčasnosti najviac zaujíma? No, niekedy odborná z našej branže, keď tak môžem povedať, ale prečítam si hocičo aj takéto knižky, ako som priniesol pre deti. Žiaci zo základnej školy na sídlisku Juh a zo základnej školy na ulici Pionierov boli naozaj pozorným, ale tiež zvedavým publikom. Spýtali sme sa ich, aké knihy majú najradšej práve oni. Klub záhad. Venuješ sa aj ty písaniu nejakých rozprávok alebo básničiek? Tak ja skôr také básničky, ale nie až tak veľmi, no iba tak sem tam. Aká je tvoja obľúbená knižka? Narnia. Páčilo sa mi, ako ten
zástupca primátora čítal z tej knižky Traja pátrači. Aká je tvoja obľúbená knižka? Krvilační Aztékovia, hrôzostrašná história, je to sada kníh, napísal ich Terry Dairy. Moja obľúbená knižka je Čarovné rozprávky a je to ešte jedna rozprávky z rozprávkovej ličky. A môžeš nám povedať, čo píšeš ty? Takže ja píšem príbehy rodiny Ringrovcov. Sú to príbehy rodiny, ktorá je srandovná, ale niekedy sú tam smutné príbehy a potom píšem pre môjho mladšieho brata, ktorý má rok, rozprávky a zo všetkých krajín. Aká je tvoja obľúbená knižka? Klub záhad. Moja obľúbená kniha je Nevesta pre čarodejníka. A píšeš aj ty nejaké rozprávky alebo príbehy? Píšem rozprávky z rôznych krajín a básničky. Moja obľúbená knižka je Klub záhad. Knižky si požičiavaš v knižnici alebo ti ich kupujú rodičia? Rodičia mi ich viacej kupujú a niekedy si ich požičiam z knižnice. Gemerská knižnica tradične organizuje podobné udalosti aj v priebehu marca pri príležitosti Mesiaca kníh. 14. február Valentín je považovaný za sviatok zamilovaných. Pre niekoho je to však obyčajný deň ako každý iný. Ako ho vy vnímate? Sme sa vás boli opýtať dnešnej ankete. Normálne. Normálne? No. Takže nechystáte sa niekoho obdariť nejakou kvetinkou? Chystám sa. Priateľku. Nijak. Ako každý jeden. Takže sa nechystáte niekoho obdariť? No tak chystám sa priateľku, ale až večer. Momentálne teraz je práca prvorada. Celý Valentín budem v robote stráviť, takže to bude dobre. Nejakým spôsobom obdaríte alebo prekvapíte priateľku? Určite, tak len nemôže byť so mnou, aby som jej mohol niečo kúpiť. To má byť ako prekvapenie na Valentína, takže musím sa ju nejak zbaviť najprv, poslať domov alebo niečo, tak jej kúpiť darček. Je to krásny sviatok, určite to má niečo do seba, hlavne pre tých mladých. Také spríjemnenie, ja si myslím. Deň zaľúbený, trávime s priateľom. Sviatok zaľúbený. Zadíme sa na nejakú večeru alebo nejak tak a asi tak. Máme radi celý rok, takže pre nás je to deň ako každý iný. Áno, oslovujeme s priateľom. Valentín. Deň zaľúbených? Pozitívne, ale tak nielen dneska by mal byť, ale celý rok. Turistické informačné centrum v Rožňave vás pri príležitosti Svetového dňa sprievodcov pozýva na bezplatnú prehliadku mestom, ktorá sa bude konať v slovenskom i maďarskom jazyku už túto sobotu 19. februára. Zraz bude o 14. hodine pred Turistickým informačným centrom pod Radnicou. Od 14. februára do 11. marca prebieha ďalší ročník kampane Valentínska kvapka krvi. Darujte najcennejšiu tekutinu, ktorá sa nedá vyrobiť, krv, v Rožňave na hematologicko-transfúznom oddelení Rožňavskej nemocnice vždy v utorok a štvrtok od 7. do 9. hodiny. Organizátorom podujatia je už tradične Slovenský Červený kríž. V utorok 22. februára sa v divadelnej sále predstaví divadlo Jozefa Gregora Tajovského zo Zvolené s predstavením Eros, ktoré režírovala riaditeľka Rožňavského divadla Tatiana Masníková a získala za neho cenu literárneho fondu. Začiatok predstavenia je netradične o 18. hodine a vstupné je 7 eur. Poslednú februárovú nedeľu sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra odohrá ďalšia rozprávka. Divadlo bez opony z Banskej Bystrice sa predstaví s hrou Jack a Fazulka. Začiatok bude o 15. hodine a vstupné 2 eurá. Mesto Rožňava a agentúra Exkluzív vás pozývajú na galakoncert známej českej speváčky Márie Rotrovej, ktorý sa bude konať 28. apríla o 19. hodine v športovej hale v Rožňave. Vstupné je 13 eur a lístky si môžete zakúpiť v predajni nábytku Domus alebo na e-mailovej adrese erik.hrivnák@zoznam.sk. Ak správne odpoviete na otázku, aké životné jubileum oslavuje speváčka v tomto roku, venujeme vám 2 lístky na tento koncert. Správne odpovede posielajte na naše adresy Mestské televízne štúdio Šafárikova 29 Rožňava alebo rvtv@rvtv.sk do 18. apríla. Detašované pracovisko Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety vás pozýva na deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční v pondelok 7. marca od 9. do 15. hodiny v priestoroch školy na ulici Košu Šopera.